štipček. No, čo robíte? Robíme adventný kalendár. A máš aj pomocničku, ako vidím. Áno, ktorá mi už spílila peň. Spílila peň? Áno. No teda. Ako si maminke spílila peň, Gretka? Čo sa stalo? Povedz, Gretuška, čo si urobila? Toto všetko vyrobila maminka s vlastnými rukami. No, ale tie čísla sú perfektné. Odkiaľ ich má maminka? Sponzor RTVS. No, tak sa prídeme pozrieť o chvíľu, čo toto vlastne maminka stvára. Teraz ideme nájsť malú Gretku. Hej, Gretuš, ty zase pozeráš televízor? Poď maminke pomôcť, poď, Gretka. Poď, maminke pomôžeš. Áno, bum. No a poď. Gretka, nie k telke, ku mne. Gretuš, pozri, čo mám. Pozri, čo mám. No. Nezabera. Kašľa na mňa. Maminka, ale už si blízko, už si pri 18. No. Najlepšie na tom je, že tie vrecušky sú zatiaľ prázdne, no. A čo tam budú? Milióny? Každý deň nejaká papierová bankovka, čo? No čo tam bude? No, tam budú listočky. Aké? Jednu sériu bude písať ocinko maminke a druhú maminka ocinkovi. A Gretuška tá neviem, čo tam bude mať. Ešte. Počkaj, tam dáme 24. Hore. Choď za ňou, lebo neviem, čo robí. Nejako sticho. Pozerá televízor, čo robí? No. Gretka. Haló. No poď. Poď za maminkou, Gretka. Gretuš. Haló, ha. Haló, lo. Nič. Papa, Gretka. No asi to fakt budeme musieť posunúť vyššie, že? Medzi tým v inej galaxii maminka robí... Ona to dá. No isté, že ti to dá dole. No, tak ocinko mi pomôže. No dobre. Čiže bezo mňa by sa to zase neobyšlo. Ja vlastne postavím tento adventný kalendár.